Toto, čo vám teraz poviem, si vôbec nebudete chcieť priznať. Budete hovoriť, nie, nie, ja taký nie som, ja takéto veci nerobím. No, väčšina ľudí ich robí a väčšinu ľudí tieto veci, ktoré vám teraz poviem, negatívne ovplyvňujú a majú negatívny dopad na ich život a manifestáciu ich vlastnej reality. Každý z nás má podvedomie. Podvedomie je časť mysle ktorá je nejakým spôsobom od malička programovaná, nastavovaná. Od malička ste počúvali, aké sú peniaze zlé, aký ste nemehlo, aké ste zlé dieťa, ako sa vám nič nedarí, že máte držať hubu a krok, nemáte byť príliš hlučný, máte sklopiť uši, máte stáť nohami na zemi, nemáte vystrkovať rôžky, dávajte si pozor, lebo padnete a robte to, čo vám kážu. Od malička vidíte nejakú autoritu, vidíte učiteľov a máte počúvať všetkých na len hlavne nie seba. A teda väčšina ľudí je od malička zle, negatívne programovaná a nastavovaná. A potom v tom pokračujeme. A teraz úplne zaujímavým spôsobom, aký ste doteraz pravdepodobne nepočuli a zažijete nový aha moment. O, Rienik príde zase s niečím novým, ako to ten chalan robí. Vaše podvedomie vás stále počúva. Každý deň počuje ten váš self-talk, ktorý robíte k sebe. Každý deň počúva tie negatívne veci, ktoré si rozprávate. To stále nie je to nové, čo vám idem povedať. Toto na to bude nadvezovať. Takže každý deň vás podvedomie počúva. Toto sa mi nedarí a toto nevyskúšam a v tomto som zlý a asi by som mal prestať a vôbec, čo si o mne pomyslia iní ľudia. A všetky obrazy a všetky myšlienky a všetky predstavy, ktoré si každý deň dávate do vašej mysle, ktoré si prehrávate, sa vkladajú do vášho podvedomia a utvrdzujú to, čo tam už dlho je. A na základe toho, čo si dookola stále myslíte, vzniká nejaké presvedčenie. A to, čo si myslíte dookola dlhodobo a z toho vznikne to presvedčenie, tak to vaše presvedčenie potom riadi váš život. Takže podľa toho vám vaše podvedomie dáva stále za pravdu. Podľa toho vás púšťa do nových činností alebo nepúšťa. Podľa toho vám ukazuje skôr možnosti, príležitosti alebo skôr problémy a prekažky, ktoré stoja pred vami. Ak máte zle nastavené podvedomie, tak príde napríklad téma peniazy a vy máte hneď tie myšlienky, tie obmedzujúce a peniaze sú len pre zlých a peniazy má málo a peniaze sú zlé a peniazy sa bojím a peniaze sa odo mňa hneď odkotulajú preč. Pre peniaze sa treba veľmi veľa narobiť, peniaze vôbec netreba a všetky myšlienky, ktoré sú do vás vložené dlhodobo, a utvrdzované a sú to vaše presvedčenia. To sú tie názory a myšlienky, ktoré vám hneď prídu, keď riešite danú tému. Možno niektorým z vás stiahne hrdlo alebo zacítite nejakú ťažobu niekde na solareplexus To je túto táto oblasť, ktorá veľmi ovplyvňuje to, aký máte potom prísun financí smerom ku vám. No ale čo som vám chcel povedať, ešte som vám vôbec nepovedal. Takže prichádzame na to. Keďže vás podvedomie stále počúva a stále dáva pozor, čo si myslíte, čo cítite, čo vnímate, aké máte pocity aké máte predstavy, čoho sa bojíte, na čo sa tešíte, tak by ste si mali dávať pozor, čo myslíte každý deň. To vám je asi jasné. Ale viete, že vaše podvedomie počúva aj to, keď niekoho ohovárate, súdite, ho hodnotíte, na niekom sa bavíte, aký je smiešný, aký je divný, aký je podivín. Dávajte si pozor. Vaše podvedomie nerozdeluje, či rozprávate k sebe alebo k niekomu inému. Vaše podvedomie nerozdeľuje, či srandujete alebo niečo myslíte naozaj vážne. Vaše podvedomie sa nezaujíma o to, ako to myslíte. Vy stále rozprávate k vášmu podvedomiu, stále rozprávate k sebe. Pozor, svet sa točí okolo vás. Ja viem, že vám v detstve hovorili, svet sa netočí iba okolo teba. Točí kurník šopa. Svet sa točí okolo vás a vaše podvedomie počúva stále iba vás. Takže kedykoľvek sa niekomu posmievate v hlave, kedykoľvek niekoho nejako súdite, kedykoľvek si o niekom myslíte, že je nemehlo, alebo že niečo nedokáže, alebo že je smiešny, a na čo hen ten človek vôbec točí videá, na čo hen ten človek píše knihy, na čo ten človek robí podcasty. Kedykoľvek je pre vás niekto smiešný podnikateľ alebo macherko, tak vy ste ten smieško, vy ste ten macherko, vy ste to nemehlo, vy ste ten divný, vy ste ten, ktorý nič nedokáže, vy ste ten na posmech. Každá tá myšlienka, ktorá je za myšlienkou, ktorú si myslíte, teda podporujúca myšlienka danej myšlienky, tu vkladáte do seba. Kedykoľvek niekým jemne opovrhujete, kedykoľvek niekoho súdite, hodnotíte, kedykoľvek sa niekom smejete, kedykoľvek pozeráte na to, ako je niekto oblečený, ako rozpráva, kedykoľvek pozeráte na to, ako je niekto smiešný, bože, ako ten čúrak cvičí v posilovni, tak vy ste ten čúrak, ktorý ako divne cvičí. A týmito vetami, týmito myšlienkami a týmito slovami podkopávate nohy len a len sebe. Je to len a len vaše podvedomie a vaše sebavedomie. Myslíte si, že to nemá na vás vplyv? To je ďalší seba klam. Jasné, že to má na vás vplyv. Máte už snáď všetko, čo ste kedy chceli. Dosiahli ste už všetko, čo ste kedy chceli. Máte všetky cieľe. Ste tou osobou, ktorou ste chceli byť? Nie. Asi nie, lebo pozeráte toto video. Zaujíma vás tento kontent. Tak si priznajte, že aj vy iných ľudí súdite, hodnotíte, smejete sa na nich a ja viem, že sú tu výnimoční ľudia, ktorí to vôbec nerobia a ja viem, že aj ja to niekedy robím. Že aj ja sa pristihnem pri tom, ako moje ego alebo moja slabá časť niekoho hodnotia, súdi a posmieva sa mu. A hovorí si, čo ten vôbec trepe, čo ten vôbec o tom vie. A viete, komu také veci potom vôbec na konci hovorím? Samému sebe, svojmu podvedomiu. A to sú myšlienky, ktorými podkopávame naše vlastné nohy a vôbec si to neuvedomujeme a vôbec si také niečo nechceme pripustiť. Nie, veď sú to len slabé myšlienky, to je nič, to je len raz za čas. Predstavte si, že to raz za čas je párkrát za deň, trikrát za deň, po niekoľko rokov. Máte to v sebe a je to niečo, čo vás brzdí k tomu, aby ste ďalej išli, aby ste ďalej tvorili, aby ste vytvorili niečo nové, začali váš projekt, biznis, kariéru, nech je to čokoľvek, čo chcete robiť, či už len niekoho osloviť alebo začať sa venovať novému koničku. Všetky tie myšlienky, ktoré ste tam nazbierali o iných ľuďoch, sú potom vo vás. A sú to tie myšlienky, ktoré vám nedovolia začať to, čo by ste chceli začať. A to teraz neznamená, že keď sa niekomu posmejete alebo zasmejete sa na tom, ako sa oblieka, že vy sa budete zle obliekať. Ten celkový mix myšlienok, tá nálada pod tým, to je to podkopávanie sebavedomia, znižovanie si tej vašej vlastnej skutočnej autenticity. Potom sú tu ľudia, ktorí hrajú svoje sebavedomie, ale to je falošné sebavedomie. A vyskúšajte jeden týždeň ľudí oceňovať, tešiť sa z nich, chváliť ich a vôbec to nemusíte robiť nahlas a bude to krásne keď niekoho nahlas pochváliť o ako si krásne oblečený alebo wow ty máš akú krásnu retoriku ty máš aké krásne držanie tela tebe sa ako darí, obdivujem ťa skúste ľudí začať chváliť a kedykoľvek chcete niekoho súdiť a hodnotiť, že ale ten divne vyzerá, ten by sa mal oholiť, ten je smiešný, ten divne kráča, hen ten by sa mal lepšie obliekať, ten by sa mal venovať niečomu inému, hen tomu to vôbec asi nejde, je trápny. Kedykoľvek chcete podať takúto myšlienku, zastavte, zamyslíte sa nad tým, že či je to vôbec myšlienka hodná vyjadrenia. Či je to vôbec niečo, čo vám niečo dá. Niečo pozitívne. Zistite, že nikdy vám to nič pozitívne nedá a nedá to ani tej druhej osobe, ak je to myšlienka, ktorú by ste nedokázali povedať nahlas tej osobe do očí priamo v tom mieste a čase, kde sa nachádzate, tak ju neriešte, pustite ju a nájdete niečo na tej osobe, čo je vôbec fajn, čo je pekné, alebo na niekom niečo iné alebo vôbec sa nad tým nepozastavujte. Vyskúšajte toto cvičenie na jeden týždeň a ja vám garantujem, že budete zase opäť inak vnímať vašu realitu a zase opäť budete o krok bližšie k tomu, kam chcete smerovať a viete, kam chcete smerovať, iba k tej ceste, po ktorej kráčate, aby ste sa stále stávali lepšou a lepšou osobou, než ste práve teraz. To je tá cesta. Brúsiť sa na lepšiu a lepšiu osobu. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, priatelia. Ak vás zaujíma, ako mať viacej sebavedomia, a teda vám sebavedomie chýba, neveríte si, neviete sa rozprávať s inými ľuďmi, ste nervózni, vystresovaní odporúčam vám môj videokurs Sebavedomia a komunikácie, ktorý vás naučí presne, ako vystúpať sebaisto a hlavne, ako sa aj sebaisto cítiť. Videokurs je odo mňa pre vás, nájdete na webe michaldrienik.sk Nájdete tam aj videokurs Manifestácie, ak sa chcete naučiť aj pomocou vášho podvedomia a sily myslenia, vizualizácia zámerov, zhmotňovať vaše sny do reality. Alebo si stiahnete zadarmo vizualizačnú nahrávku vašej budúcnosti. Chcete vidieť, čo dokáže vaša vlastná mysel vytvoriť? Ako môžete žiť vy budúcnosť? Tak sa pozrite, je to úplne zadarmo. Na webe michaldrienik.sk